Ja som pracoval v marketingovej agentúre a pracoval som tam part-time. A ja som vlastne za ten part-time, čo som tam pracoval, to nejakých 20 hodín týždenne, mal nejakú odmenu okolo 10 000 korún. Tá práca bola super. Ja som mal skvelých kolegov, bola to skvelá agentúra, všetko bolo fajn, ale pamätám si, že som nejako raz sa s niekým rozprával o tom, že keď teda už budem v tej agentúre úspešný a budem tam pracovať, že koľko vlastne môžem zarobiť. Bolo mi povedané, že keď budem ako keby nejaký senior, takže dajme tomu v horizonte 5 až 10 rokov, že môžem zarobiť až 50 000 korún za mesiac. V hrubom. Čo je cca asi okolo 2000 eur. A ja si pamätám, že som si vtedy nejako pozrel, že OK, že koľko stojí Lamborghini. Pretože, ja viem, OK, teraz to príde možno zvláštne. Ale to bol od malička proste môj sen, ja neviem, keď som prvýkrát videl v nejakej hre Need for Speed, že Lamborghini proste, doteraz to pamätám, som si hovoril, že to auto proste chcem, hej, keď budeme akože veľký. A tak som si povedal, že OK, pohoda, koľko to stojí? Ja som proste vtedy našiel okolo 6 miliónov korún. A ja som si teda hovoril, že OK, počkať. Moja vízia o 10 rokov je 50 000 korún. Zobral som si vtedy kalkulačku rovnako ako teraz a hodil som tam, že 6 miliónov korún deleno 50 000. A vyšlo mi, že na to musím pracovať 120 mesiacov. A keď som sa teda prepočítal, že jeden rok má 12 mesiacov, tak mi vyšlo, že to je cca 10 rokov práce. 10 rokov práce není zase také hrozné, hej, keď som si mohol kúpiť to vysílané auto. Lenže to by bolo v prípade, že aby som z tých 50 000 korún neminul, že ani jednu korunu počas celých 10 rokov. A vtedy mi napadlo, že proste musím začať hľadať, jak to vlastne robia tí ľudia, ktorí majú 10 tých aut, ktorí majú tie baráky, ktoré majú tie jachty a čo oni vedia, čo ja neviem, čo vlastne robí ten rozdiel.